tento sprej na medvede funguje a zachránil nás nielen raz. Čiže z vlastnej skúsenosti vieme, že je účinný, potvrdzujú to aj vedecké štúdie, je ale dôležité ho správne vedieť použiť. A to si dneska ukážeme krok po kroku. Medveďa si určite nepredstavujete ako krvilačnú šelmu, ktorá chodí po lesoch a hľada, ktorého turistu zožere. Naozaj tie útoky, ktoré sa ojedinele dejú, sú obranné útoky, čiže keď sa dostanete k medveďovi príliš blízko a ten sa cíti ohrozený, tak preventívne zaútočí a ako náhle sa necíti byť ohrozený, tak odchádza z toho miesta. Čiže z toho vyplýva, že tie útoky sú typicky veľmi rýchle a krátke a z toho vyplýva základné pravidlo, že sprej musíte mať stále po ruke. Určite ho nemajte na spodu batohu alebo niekde v nejakej bočnej kapse, kam nedočiahnete bezprostredne rukou. Vždycky musí byť na dosah, typicky na opasku alebo na batohu, aby ste ho vedeli veľmi rýchlo vytasiť. A je veľmi dobre si to aj predtým niekoľkokrát vyskúšať, aby ste neostali prekvapení, že natrénovať si to. Není to žiadna veda, zvládne to každý, ale je dobre si to vyskúšať, aby ste vedeli, do čoho idete. Ako náhle sa dostávam do blízkosti medveďa, či už ho počujem, vidím alebo cítim, tak vyťahujem sprej jednoduchým potiahnutím jednou rukou. Chytím si kanister druhou rukou a palcom zatiahnem poistku dozadu. Tým sa sprej stáva aktívny, že stačí stlačiť spúšť a začne striekať. S tým, že ten účinný dosah je asi 6 alebo 9 metrov, čiže ten peň odo mňa sa nachádza 6 metrov, čo som nakrokoval, buk za ním je 9 metrov. Čiže toto je plus minus ten rozsah. Samozrejme, vy v praxi nebudete vedieť, čo sú presne tie metre, čiže je dobré vypaliť tú prvú dávku. Vidím plus minus, ako sa ten oblak správa a pokiaľ ten medveď sa nenadýchol, že bol príliš ďaleko, tak pokračujem v aplikovaním toho spreja, až kým sa nevyčerpá. S tým, že vidíte, že vydrží to striekať nejakých 5, 7, 10 sekúnd a takto funguje sprej na medvede. Čiže keď to zhrniem, sprej vždycky na dosah ruky, jednoduchým potiahnutím odistiť poistku a páliť smerom na nos a hlavu. Ja verím, že nikdy nebudete musieť použiť sprej na medvede, ale pokiaľ sa pohybujete v územiach, kde ten medveď je to najlepšia poistka, je to oskúšané, overené riešenie. Čo sa týka konkrétneho spreju, my máme vyskúšaný Sabre Frontiersman. Neodporúčame špekulovať s nejakými malými sprejmi, ktoré vydržia striekať 2-3 sekundy. Naozaj treba tam tých aspoň 6-7 sekúnd, aby to vydržalo, lebo sa vám môže stať, že sa vám minie sprej skôr, ako toho medveďa s tým zasiahnete. Čiže z našej skúsenosti odporúčame Sabre, môžete si ho kúpiť u našich kamošov zo Včelobalu. No a pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie o medveďoch a sprejoch, nájdete ich u nás na webe Gearcheckers.